OK, tak dúfam, že už máme všetkých. Ahojte, ja som Miro a budeme dneska hovoriť o startupoch. Takže dneska o startupoch. Že nejaké info od Leafu o mne by ste už mali dostať, ale ak nie, tak podstatné je to, že posledné 3 roky pracujem s Diagnose.me, taký slovenský startup v oblasti medicíny. A predtým som 10 rokov robil na Wall Street v New Yorku. Dôležité ale je, že sa vyznám trošku do startupov, robím s nimi a chcem o nich trošku povedať. Čo dneska budeme robiť? Prezentácia, snažíme sa stihnúť do 20 minút a potom otázky. Čo najviac času na otázok, lebo to je tak vždy najzaujímavejšie. Takže ideme ďalej. Čo je startup? A to je asi tá najdôležitejšia časť každej prezentácie, že vlastne, o čom sa vlastne rozprávame. Takže startup a ako sa hlavne odlišuje od iných druhov podnikania. Napríklad čistáren šiat na rohu. A neexistuje nejaká správna nejaká jednotná definícia, ale väčšina startupov má určité z týchto parametrov, alebo teda väčšinu z týchto parametrov. A to prvé je nejaká disrupcia cez technológiu. A to je to, že či už používa nejakú starú technológiu na disrupciu v nejakom novom sektore, alebo vytvára novú technológiu. Takisto búra staré bariéry. A otvára nové trhy, otvára nové produkty, nové možnosti, nové služby a tak ďalej. Je financovaný často cez venture capital. Čo je venture capital, k tomu prídeme trošku neskôr. A toto je celkom dôležité, má ambíciu rýchlo rásť. A vlastne taký startup, ideálne by startup nemal neexistovať dlhšie ako 4-5 rokov. Po tých 4-5 rokoch by to už mala byť veľká firma, ktorá už nie je startup, alebo by mal zomrieť. Na Slovensku, slovenská startup scéna je už celkom dobre rozvinutá, moc sa o tom nepíše, ale je to úplne super. Je tu veľa úspešných startupov a celý ekosystém okolo toho. Tu som vybral 5, úplne náhodne, je ich oveľa viac. GA Drilling je asi najúspešnejší slovenský startup, ale teda už to je vlastne taká väčšia firma. Asi ste ho nepočuli, robí vytvára technológiu na ropné vrty v energetike. A vlastne tento startup vytvoril novú technológiu v existujúcom starom veľkom sektore, ktorá je efektívnejšia, lacnejšia a rýchlejšia. Stafino, ďalšia slovenská firma, určite ste ich videli v reštauráciách a baroch, také malé drevené terčiky, vlastne merajú spokojnosť zákazníkov s personálom a s podnikom. A to je nová služba, ktorá vyžíva starú technológiu, teda už starú technológiu internet, ale otvára nové brány, nové možnosti pre manažérov evaluovať svoj personál a spokojnosť svojich zákazníkov. Datamolino, ďalší super príklad, zelektrizujú, zdigitalizujú faktúry, takže to je vlastne nová technológia, ktorá uľahčuje stále procesy posielania faktúr poštou, robí ich rýchlejšími, bezpečnejšími, lacnejšími, to je dôležité, lacnejšími pre firmy. Ďalší dobrý príklad je Grooveo, to je super príklad, lebo oni robia videohovory. A videohovory sú už, Skype existuje vyše 10 rokov. Ale Grooveo ich robí efektívnejšie, jednoduchšie pre užívateľa, robí ich bezpečnejšie. Takže to je taký príklad inovácie, ktorá vylepšili existujúcu technológiu. Voltia, úžasná firma, sa tiež ste o nej asi ešte nepočuli, prerába motorové dodávky na elektronické. Hlavne v sektore nejakých dodávok, takže pošta je jedný z najväčších klientov, UPS ako donáška balíkov, donáška jedla a tak ďalej. A to je tiež nová technológia, ktorá je ekologická, lacnejšia v existujúcom sektore. Ten celý ekosystém okolo toho. Startup Awards je taký hlavný event na Slovensku, sú to ceny, kde sa udeľujú ceny každý raz za rok za najlepší startup v rôznych kategóriách, ale sú lokálne eventy predtým, kde je coachovanie, kde sa o tom rozpráva, kde sa vyberajú tí startupy, ktoré pôjdu do toho finále a tak ďalej. A tie sú po celom Slovensku. A to finále je v Bratislave a v telke, tuším na RTVS 2, a to uvádza každý rok v zázname. Startup Weekend, to je pre vás asi najpraktickejšia vec, to je úplne úžasná vec, je to po celom Slovensku, je to víkend od piatka večera do nedele večera, kde ste s vašimi rovesníkmi a ste rozdelení do skupín a vytvárate nejakú ideu za ten víkend. Makáte na tom hrozne veľa, ale máte tam coachov, mentorov, ktorí vás tým pomáhajú, je tam potom nejaká porota, ktorá vyhodnotí tie najlepšie, budete mať z toho nejaký feedback, že čo ste spravili dobre, zle a tak ďalej. Je to hrozne dobrá praktická skúsenosť. A potom je tu celý ekosystém coworking miest. Tých je už veľa v Bratislave, ale sú aj mimo Bratislavy, vo väčších mestách po Slovensku. A tie sú
to sú vlastne to je taký inkubátor, také miesto, kde sedí veľa ľudí s nápadmi, ľudí, ktorí robia na novom projekte, veľa už aj malých startupov a to je úplne super, tam sa vymeniajú nápady, tam sa môžete opýtať, toto miesto, ten coworking, to miesto má pre vás potom nejakú podporu, má tam nejaké semináre a tak vám môže pomôcť s kopu vecami. Čo je ďalej, sú venture fondy. Ešte zase som spomenul a poviem vám, čo to je na ďalšom slajde. Taký najstarší, najserióznejší na Slovensku je vlastne Neology Ventures, tu v Bratislave. Fond FID existuje, aj ich ešte pár takých zameraných na Slovensko, potom sú české, rakúske, maďarské, aj poľské fondy, to je zamerané na celý región. Takže ich tu už dosť, to sú vlastne formy financovania pre startup. Financovanie. Ako sa financuje taký startup? Úplne na začiatku sú to väčšinou vaše vlastné úspory, prípadne rodina a priatelia. A to sú tak tie základné prvé peniaze, čo dostate na to, aby ste rozvíjali svoj nápad. Potom niekedy dojde tzv. A toto nie každý startup prejde touto fázou tzv. Biznisový aniel alebo business angel po anglicky. Na všetky tieto slova mám tu aj v angličtine, pretože na prezentácii, pretože sa používa v angličtine v tejto startup scéne. No a tento business aniel je vlastne človek, ktorý je väčšinou skúsený v určitom špecifickom sektore a investuje vlastné peniaze do nápadov, ktoré sa mu páčia. Takže to je tiež forma financovania. Potom ďalšia forma financovania, čo je vlastne taká klasická forma financovania štandardných firiem, ale u startupov je veľmi, veľmi málo používaná, aj keď niekedy áno, ale bootstrapping, čo je vlastne len veľké slovo na to, že sa využívajú vlastné financie, ktoré tá firma vytvorí. Takže firma pomaličky rastie, vytvára a zarába sama na seba a počas toho sa tie peniaze preinvestovávajú do tej firmy a sa investujú. Nevýhoda pre startup je, že to je veľmi pomalé. Trvá to veľa rokov, kým dostanete dostatočne peniazy na to, aby ste mohli vytvoriť nejakú novú fabriku, nový nápad, novú ideu a tak ďalej. A preto veľa startupov používajú ten poslednú formu financovania, čo je venture capital. A čo je to ten venture capital finally? To je financovanie, ten základ je to financovanie výmenou za akcie firmy. A vlastne dáme tomu, že máte nejakú nápad, už niečo dosiahli, máte nejaký produkt spravený a teraz potrebujete sa rozbiť. A nechcete čakať tie 3-4 roky, do pomaličky začnete predávať pár zákazníkom a pomaličky rastiete. Chcete teraz už najať nejakého obchodníka, nejakú novú inžinierku a tak ďalej. Tak čo spravíte? Dostanete 100 000 peňazí, 100 000 eur od venture capital fondu, ale s výmenou za to dostanete ten fond 30 to je taký ten úplný základ. Ale dôležité je, čo toto je tá jeden bod startup ecosystem na Slovensku ešte až tak moc nefunguje a to je to, že peniaze od venture fondu by nemali byť len peniaze, malo by to byť smart money. A čo smart money znamená? Že firma do vás nie len investuje do tej firmy, ale poskytuje aj iné veci, mentoring, keď máte ten startup, často budete proste 3 dní nebudete spať na nejakým problémom. Ale ten venture kapitalista už úplne ten istý problém môže trošku inej forme videl 40-krát so svojimi firmami, ktoré prešiel predtým. Že on vlastne môže pomôcť. A takisto networking, každý správny venture fond je zameraný na nejaký sektor, kde má hrozne dobré vzťahy, skúsenosti, rozumie tomu sektoru, že vám môže pomôcť, ale takisto môže mať kontakty na potenciálnych klientov, vám pomáha s výtvorou toho produktu a tak ďalej. A to ide o to, že tie peniaze aj keď si budete hľadať peniaze, tak treba si nájsť fond, ktorý je múdry v tom vašom sektore, ktorý vám pomôže s rozvojom tej firmy a nie len dá peniaze a počujete o nich len každé 3 mesiace, keď potrebujú nejaké výkazy. Ďalej, život startupu. Ako taký startup naozaj existuje, že ako to prebieha? Začnete nejakým nápadom, nejakou ideou. Áno, to je ten váš nápad na nejaký nový proces, nejakú novú technológiu, nejaký nový koncept, niečo, novú službu. No a vtedy odíte z vašeho zamestnania a pôjdete za pár kamarátmi, za rodinu a dajú vám nejaké peniaze, aby ste mali nejako pol roka to rozvíjať. A s tými peniazmi sa dostate na to, že to sa váš proof of concept alebo dôkaz konceptu, že nájdete nie je úplne kompletný produkt, ale ten základ toho produktu, to je tá inovatívna idea toho, čo potrebujete. No a s tým, keď toto dokážete, tak väčšinou príde taká tá prvá formálna forma financovania, to je v tým zelenom napravo na slajde, ktorá sa volá séria alebo kolo A. A to je to kolo, ktoré financuje venture fond. Na Slovensku taká séria A je niečo od 200 000 až po 500 000 eur. A môže to byť aj menej, aj viac, záleží na firme. Ale pointa týchto peniazí je na to, aby ste dokončili ten produkt, to je číslo 1, a druhé, aby ste začali predávať, takzvaný market entry alebo vstup na trh. Že dokončíte produkt s týmito peniazmi a takisto začnete ho predávať, či nachádzať zákazníkov. A v tomto boji sa vaša firma začína rozrastať. To teraz to bol len vy a váš kamarát a teraz budete musieť nájsť nového obchodníka,
človeka na marketing, na administratívnu, možno pár nových inžinierov a tak ďalej. Váš tým sa rozrastie v tomto bode z 2-3 ľudí na 5 až 10 ľudí. No a teraz príde tá najdôležitejšia fáza života startupu, kde hrozne veľa startupov umrie, a to je tzv. Product market match po anglicky, alebo to je tá synergia medzi produktom a trhom. Mať super produkt samostatne není dostačujúce. Treba mať produkt, ktorý viete predať. A to je otázka, ktorú sa musíte pýtať úplne od začiatku toho startupu, ako to predám, kto mi za to zaplatí. A nie vždy to je jasné, kto za to bude platiť za ten produkt. Väčšinou je viac možností, ako sa to predáva a ktorá strana z toho vášho ekosystému, toho vášho produktu na to bude platiť. A toto je, čo vlastne musíte nájsť s tými peniazmi, čo si dostali z toho kola A. A často, a to je tá ďalší bod na tomto živote startup, je tzv. Pivot alebo zmena. A skoro každý startup tým prejde, že tá prvá ich idea toho, že ako budú ten produkt predávať, nefunguje. Proste je to primoc malé, alebo nevie, kto na to zaplatí a tak ďalej. Tak vtedy sa zmení ten biznis trošku. A budú hľadať iný ten trh pre ten svoj produkt, alebo zmenia ten produkt trošku. Super príklad napríklad Staffino. Ak si pamätáte, Staffino ešte stále existuje v reštauráciách a baroch už trošku pomenej. A vlastne oni to na začiatku predávali to tým manažerom týchto maličkých podnikov na to, aby ten manažer mohol evaluovať svoj personál. Ale nevedeli z toho spraviť biznis. Nevedeli dostatočne to predať, dostatočne veľa a dostatočne draho alebo efektívne na to, aby tá firma prežila. A preto spravili zmenu a začali zamerať na veľké firmy, Západoslovenské elektrárne, televízia, Orange, Telekom a tak ďalej. A oni integrujú celý svoj systém do ich systémov, do ich technologických systémov tejto veľkej firmy a tam manažujú všetko toto, čo sa ohľadne monitorovania spokojnosti zákazníkov, monitorovania personálu, ktorý sú zákazník komunikujú a tak ďalej. A po tomto pivote spravili biznis a to už im to funguje, to firma teda je úspešná a tam na tom začali naozaj zarábať. No a v tomto bode prídu ďalšie kola financovania, väčšinou sa volá séria B, ale to môže aj C, D, záleží ako firma existuje a tie peniaze sa použijú na expanziu. Vtedy sa môže aj veľmi rozrastať tým, tá firma už môže mať 20, 30, 100 ľudí a sa expanzujete, dajme tomu, vytvárate druhý produkt, alebo ste na Slovensku trhu a idete na polský, na český a tak ďalej. Alebo novú fabriku, efektívnejšiu fabriku. No a po nejakých kolách expanzie, rastu firmy a tak ďalej a príde exit. A to je ten hlavný gól každého startupistu, speňažiť tú svoju obetu, ten svoj čas a tak ďalej. A to sa robí tým exitom. A exit znamená, alebo teda výstup z tej firmy. A to je, že to kúpi nejaká väčšia firma, že keď je to firma naozaj úspešná, tak sa kotuje na burze a tak ďalej. To je taký klasický životopis startupu. Prečo startupy umierajú? A toto drvivá väčšina startupov, 90% umrie veľmi rýchlo, väčšinou v prvom roku. A prečo? Pre každý Facebook a Google úspešnú firmu je 100 firiem, ktoré robili niečo podobné, ale nedosiahli to. A samozrejme je tam nejaké šťastie, ale sú aj rôzne veci, ktoré hrozne veľa startupov podcení na začiatku a potom na to doplatia. Už sme sa o tom rozprávali, synergie medzi trhom a produktom, nájsť ten trh, kde sa ten produkt, dostatočne veľký trh, ktorý uživí ten produkt a tú firmu. A samozrejme potom firma, keď to nefunguje, tak sa firma môže pivotnúť alebo zmeniť niečo trošku a hľadiť iný. Ale v určitom bode idú peniaze. Ak máte 100 000 peňazí, míňate 10 000 mesačne, tak máte 10 mesiacov na to, aby ste našli. No a to je ten ďalší koncept na tomto sláde, tzv. Runway alebo štartovacia dráha. A to je koncept toho, že máte tých 10 mesiacov, to je vaša štartovacia dráha na odlet vašho lietadla, vašej firmy. A ak za tých 10 mesiacov to nenájdete, ten trh, tak potom firma skrachuje, vlastne nevzlietne. Prejdete s tým lietadlom až nakoniec štartovacie dráhy a už ste na poli a už nemôžete zlietnúť. A to sa, v anglicky sa to volá Run out of runway. Firma, ktorým došli peniaze. Škálovanie, toto je tiež častý dôvod, prečo to firma nedotiahne ďalej. A to je preto, máte produkt, ktorý sa predáva, je úspešný a tak ďalej a nedokážete ho vyškalať, nedokážete ho vyrábať dostatočne lacno, dostatočne rýchlo, dostatočne vo veľkom množstve na to, aby z toho bola úspešná firma. A potom je bod, ktorý je tiež veľmi, veľmi dôležitý a to je treba si úplne uvedomiť, že úspech produktu je iný ako úspech firmy. A to je dôležité v tom, že vy môžete mať už produkt, ktorý sa predáva, je úspešný, viete, že v tom bude biznis, ale ako firma ste ešte stále nezarábate peniaze, ale zarábate málo na to, aby ste sa sami uživili. A ten rozdiel medzi tom bode, keď je produkt začne byť úspešný a keď nájdete ten trh pre ten produkt a keď začne byť úspešná firma alebo biznis, môže byť aj rok a 2 roky. A veľa startupov plánuje na to, aby dosiahli úspešný produkt. Dosiahli produkt a potom bum, zrazu nemajú peniaze na to, aby to ťahali ešte ten rok na to, kým vlastne aj firma začne sama na seba zarábať a prežije. A to je
obrázok, veľmi klasický obrázok v tomto sektore, ktorý si potom niekedy, keď si siahnete túto prezentáciu, si to naštudujete, lebo to je najdôležitejšie na toto sa pripraviť úplne od začiatku. Treba sa pripraviť do bodu, keď je firma úspešná, nie keď je produkt úspešný. No a ten bod sa volá Valley of Death alebo údolie smrti a tam zoberia najviac startupov. Vlastne odkedy lančujete produkt, keď bude úspešný, až potom, keď je firma úspešná. A stredoškoláci startupisti, čo vlastne môžete robiť teraz, ak sa zaujímate o tento sektor? Zatiaľ najdôležitejšie pre vás sú asi eventy. Startup Awards, určite na to chodíte, či už lokálne v vašom meste, alebo v Bratislave. Cez Liv môžete získať zadarmo lístky na finále. Je to fakt super event, je to skôr taká inšpirácia, kde zistíte, čo sa všetko robí na Slovensku, ako sa to robí a všetky tie možnosti, čo môžete vyvíjať a zmeniť a zlepšovať na živote ľudí. Startup Weekend, ako som hovoril, po celom Slovensku je to hrozne praktická skúsenosť, tiež veľmi odporúčam. Je to skôr pre vysokoškolákov, ale nevidím dôvod, prečo tretiak alebo štvrták na strednej škole by už nemohol participovať úspešne. Takisto je veľa ďalších eventov, odporúčam pozerať sa na Facebook stránky tých coworking miest. Oni tam majú svoje eventy, aj iné eventy, často postované, to je asi najlepší zdroj informácií, kedy sa čo deje. A vzdelávanie. Teraz je čas, aby ste vzdelávali, ste sa spravili super človeka, ktorý potom bude v budúcnosti úspešný. Využite školu, väčšina ľudí nevyužíva školu naplno. Ak je niečo na vašej škole, kde máte nejaký koncept, nejakú ideu, nejaký program, nejakú triedu, ktorú proste tá škola nemá alebo nevie vám dodať, tak je milión možností cez internet nájsť niečo podobné. Coursera je taká jedna z tých väčších, to je stránka, kde je milión prednášok, seminárov, kurzov z presných univerzít po celom svete na skoro každú tému. Code Academy je niečo podobné, akorát zamerané na programovanie. TED alebo TED Talks, určite to poznáte, to sú prezentácie od veľmi úspešných ľudí na veľmi špecifické témy. Tiež je ich hrozne veľa, úplne odporúčam. A to je vlastne všetko, sme to stihli za 17 minút, super, že máme veľa času na otázky a odpovede. Tu sú ešte nejaké linky. Ja sa nezistil som, ako uploadnúť tú prezentáciu na ten Talent Hub, ale určite to Liv kolegovia mi to ukážu ako. Si to potom môžete stiahnuť, ale všetky tieto veci podstatne môžete aj vygoogliť. Sú tu linky na startupy, na tie hlavné coworking miesta v Bratislave, sú aj mimo Bratislavy a keby ste potrebovali nejaký kontakt na vašom meste, tak mi kľudne napíšte a ja vám poradím. A takisto 2 blogy sú tam, to sú blogy od 2 venture kapitalistov, ktorí majú 20-30 rokov experience, sú hrozne dobrí, veľmi dobre píšu. Jeden je v New Yorku, druhý je v Kolorade. Je to po anglicky, ale to sú blogy, ktoré úplne odporúčam čítať. OK, takže môžete sa pýtať otázky a tak. Ďakujem. A otázky by ste mali môcť pýtať v čete pod prezentáciou, ktorú vidíte. A kým nejaké otázky prídu, tak sa môžem zadať nejaké, napríklad ako funguje to venture financovanie. Že sa možno zdá, každému v startupi sa na začiatku zdá hrozne veľa, keď niekto proste chce 30% ich firmy. Ale musíte uvedieť, za čo ich dávate 30%. Už je tu otázka. Na Slovensku. No, na Slovensku, čo je presítené, otázka je, aké oblasti v startupoch sú už presne, že ich toho veľa. No a toto nie len na Slovensku, ale všade je taký koncept, že každý si myslí, že startup je proste nejaká appka alebo nejaký program alebo nejaká web stránka. To vôbec nie je pravda. Startup môže byť hocičo iné. A keď si pozriete, čo som tam uvedol, tie príklady, tak appka bola vlastne len jediná, Staffin. Ale bolo tam technológia, efektívne prerábky motorových vozidel na elektrické, bolo tam technológia vrtov energetických a tak ďalej. Takže tu je, nemusí to vždy byť len appka a každý sa naučí vyvíjať appku, ale zamyslite na to, že čo je vlastne vaša výhoda, čo vy viete veľmi dobre spraviť a na to nemusíte ani vedieť programovať. Nejaké technické zdanie treba mať, ale programovanie nie je vždy tá cesta. Môj background, ja študoval som na IB v Bratislave, na gymnáziu Honca na Novohradskej.
A potom som išiel študovať, lebo niečo sa nepáčilo na slovenských vysokých školách, bolo to, že ja som nevedel, že čo chcem robiť so svojím životom. A prihlásiť sa na medicínu, alebo na programovanie, alebo na toto, nevedel som to rozumieť. Tak som išiel do Ameriky, tam som študoval 4 roky. Potom som rok taký rýchly robil v Bostone pre consulting a potom som išiel do New Yorku a robil som na Wall Street pre JP Morgan 10 rokov. No a po 10 rokoch som to už mal dosť, plus mám malú dceru a chcel som, aby mala vzťah v Slovensku a naučila sa po slovensky, tak som sa presťahoval na Slovensko a tu som našiel Lukáša Alnera, čo je vlastne človek, ktorý rozbiehal zoznam.sk na Slovensku a on založil takú firmu asi Diagnose Me, ktorá ponúka medické konzultácie cez internet. No a posledné 3 roky mu s tým pomáham. Takisto by som chcel zdôrazniť, že veľa startupistov na Slovensku sú aj dievčatá, a je to úplne super, majú úplne inú perspektívu na veci a je veľa sektorov v ekonomike, kde dievčatá majú super perspektívu a ich tam málo a tým pádom môžu veľmi dobre inovovať. A majú určitú výhodu v tom, že sa na veci pozerajú trošku ináč. A je to tiež jedna z tých vecí, kde je to celkovo sektor dominovaný mužmi, ale treba tam viac žien, už len kvôli tomu, že môžu byť úspešné vo veciach, kde muži nie sú, len preto, že sa na veci dokážu pozrieť trošku ináč. A zase, kým bude ďalšia otázka, tak ešte som dokonca hovoril o venture financiách, že dostanete firma venture capital, venture fond chce 30% vašej firmy. A myslíte, že to je 30% niečo, čo ja som budoval, prečo by som to mal dať? A dôležité na to, že predstavte si, že tá vaša firma má teraz hodnotu 100 000, dajme tomu. A to je tá hodnota toho, čo ste doteaľ vybudovali. Ten váš nápad, to je ten váš čas, čo ste do toho vy investovali. A teraz vám dá venture fond, dám to, že 50 000 extra. Takže hodnota firmy ide zo 100, to je hodnoty, čo je vybudané doteraz, plus 50. A má 150. A za to chcú 30%, pretože 50 zo 150 je 1/3. No ale teraz s týmito peniazmi môžete najímať nového inžiniera, môžete vydať nový produkt a tak ďalej, môžete nájsť obchodníka a sa firma zhodnotí zo 150 300. A teraz 2/3 z 300, čo sú tie vaše, je 200 000. A takže tých 100 000 sa zhodnotilo na 200 000. Takže áno, dávate veľkú časť svojej firmy, ale tie peniaze použite na to, aby ste mohli rásť. A ten koncept toho, že viete ako 100% majiteľ firmy na 66% sa volá dilúcia alebo dilution po anglicky. A je to vždy ťažké, keď sa to deje, ale často je to pozitívna vec. Otázka tiež teraz prišla od Stanky, kde by mohli byť dievčatá úspešné. Je pár úspešných startupov na Slovensku, ktoré sú lídované, alebo kde sú vedúcimi ľuďmi a ženy. Jeden je napríklad pomôcky pre seniorov a je veľmi úspešný koncept, kde sa vlastne predávajú a dizajnujú tieto pomôcky. To je napríklad super príklad, kde úplne chýbala nejaká web stránka, nejaký koncept toho, kde sa vlastne špecifické pomôcky, veci vytvárali a predávali pre seniorov. A táto slečna si uvedomila tento deficit a vytvorila super firmu, ktorá to adresovala. A tak presne takéto príklady, keď je niečo, kde vlastne sú samozrejme úplne klasickí, sú ženy, ktoré sú ako som to povedal, sú v klasickom startupe, ale majú vždy inú perspektívu. My máme napríklad v našom týme, my sme robíme s medickými vecami, robíme s chorobami a máme jednu slečnu, ktorá nám pomáha komunikovať s klientami. A ona má hrozne dobrý vzťah s klientami, ktorí sú často vo veľmi, veľmi zlej situácii a pomáha nám tunovať tie naše procesy tak, aby sme boli, lebo to je také, k nám prídu ľudia, ktorí sú často väčšinou chorí a je to veľmi senzitívny čas a musíme byť veľmi senzitívni, keď s nimi komunikujeme, ako s nimi komunikujeme a ako tá naša služba funguje. No a ona nám pomáha to vytunovať tak, aby to bolo super presne na takýchto situáciách. A v tom je úplne úžasné. No, startup môže využiť eurofondy, je to možné, ale je to ťažké. Za prvé, úplne úprimne, eurofondy na Slovensku sú hrozne skorumpované, takže dostať eurofond čisto len na to, že máte super nápad, je asi dosť ťažké. Neviem, nemám si žiadne skúsenosti, ale to je taká, to je moja predstava. A potom ale samozrejme sa to dá.
Všetky tieto fondy, či už európske alebo podobné, sú projektovo orientované, takže robíte to na určitý špecifický projekt a na ten špecifický projekt sa dá vytvoriť plán, ale väčšinou je to hrozne detailné a veľmi dlho trvá a treba byť veľmi detailný v tom, ako si tá ponuka, teda tá prihláška spravená a len to trvá čas proste. A sú ľudia, aj firmy na Slovensku a teda v každej krajine, ktoré sa týmto živia, že vlastne pomáhajú firmám toto vytvoriť. Ale väčšinou si takéto firmy ten startup nemôže dovoliť, lebo sú to vaše peniaze, ale máte tých peniazí málo. A preto nie je to forma financovania. Väčšinou, čo sa deje, je, že ten startup už vyrastie, už nejak žije, už je to celku úspešná firma, ale má nejaký produkt, ktorý chce rozviesť viac, alebo nový produkt. A vtedy, keď už je to viac stabilnejšia firma, tak vtedy sa vlastne môže o tieto eurofondy alebo podobné fondy uchádzať, keď už má tie čas a ľudí na to, aby vlastne vytvorila tú správnu a veľmi špecifickú prihlášku. To je o eurofondoch, ale sú aj podobné fondy z Európskej únie, čiže od nich diaľ, ale ako som povedal, je to väčšinou pre neskôr v živote toho startupu. OK, kým nebudú ďalšie otázky, ďalší taký koncept je, ako keď máte startup, ste to vy a kamarát, vlastníte ho polovičku na pol, možno teraz ste zobrali nejaké financovanie venture fondu. Ako motivovať zamestnancov? Už potrebujete nového inžiniera alebo novú inžinierku a je to ťažké, lebo neviete si dovoliť zaplatiť tomu človeku toho človeka toľko, koľko je platí nejaká prechádzajúca job. A preto, vlastne tá otázka, ako hodnotiť zamestnancov, lebo potom chcete super zamestnancov, chcete kvalitných ľudí, ale za peniaze, ktoré ešte nemáte. No a to je koncept, sa vyvinul, už 20 rokov sa vyvíja, začalo to všelijakými opciami, dokopy sa ten koncept volá, že ESOP, alebo Employee Stock Option Plan, čo vlastne zamestnanecký plán opcií. A je to vlastne, že dávate kľúčovým zamestnancom, dávate nejaký podiel z firmy, alebo podiel zo zisku firmy do budúcnosti a za tým motivujete toho zamestnanca, keď ho teraz neviete zaplatiť priamo cashom. A že to je skoro každý startup má nejaký takýto koncept a využíva to. A je to veľmi dobrá forma platenia zamestnancov a šťastie platenia, pretože ak dobre motivuje ich, vlastne robí ich záujmy rovnaké, ako je záujem firmy. A tu je ďalšia otázka podobná. Dá sa vôbec prácou v startupe uživiť? Majú v prvom období zamestnanci plat? Úplne záleží. Väčšinou foundery, alebo teda tí ľudia, čo ten zakladajú, sú takí, že niekedy majú nejaký plat, väčšinou maličký, ale proste potom, keď niekedy sú ťažšie časy, napríklad my sme mali diagnóz, my, že sme mali chvíľku, sme nemali na výplaty, tak zakladateľ a ja sme napríklad nemali plat určitý čas. A potom zase, keď sa niečo stalo, niečo sa zlepšilo, tak potom zase ten plat potom prišiel. Ale ako som povedal, väčšinou to ohodnotenie není v tom plate, to ohodnotenie je v tej budúcnosti tej firmy. Je tam, či tam už máte priamo nejaký podiel na majetku tej firmy, alebo je to nejaký takýto plán, o ktorom som teraz hovoril, o tom ohodnotení zamestnancov do budúcnosti, či sú to nejaké opcie, alebo nejakú časť príjmu v budúcnosti a tak ďalej. Je to veľmi často, hlavne pre kľúčových zamestnancov, to je väčšinou riešenie takto. Pretože kľúčoví zamestnanci si boli kvalitní a tých kvalitných si na začiatku určite neviete zaplatiť. Ako veľmi časov náročné sú startupy? Je to reálne spolu so štúdiom prácou? Moc nie. To je vec, čo väčšina ľudí podcení ten čas. A to je startup, prvé 2 roky, jedine, čo robíte, je hasíte oheň. A to je, nič neviete spraviť úplne dokonalo. Je milión vecí. Chcete sa zamerať naozaj len na vývoj toho produktu, alebo keď je vaša expertíza nejaký predaj, tak na predaj toho produktu a váš spoluzakladateľ je na ten vývoj, alebo spoluzakladateľka. Ale reálne musíte riešiť nejaké legálne veci, musíte robiť nejaké blbosti ohľade proste nastavenia nejakého procesu, musíte riešiť zamestnancov, musíte riešiť odmeny, musíte robiť dane, musíte riešiť účtovníctvo, hrozne veľa vecí. A toto všetko trvá hrozne veľa času a sú to, ja by som povedal, že kľudne 40% vášho času bude na veci, ktoré vlastne ktoré sú veci okolo toho základného produktu. A takže je veľmi ťažké to robiť počas. Čo sa dá robiť, je taký rozvíjať ten svoj nápad na škole, taký ten nápad, ale keď už naozaj chcete z toho spraviť biznis, spraviť to startup a chcete peniaze od venture fondu, aby ste to mohli rozviť, tak a skoro každý venture fond, vlastne keď vy dostanete peniaze od venture fondu, dostanete peniaze, ale čo s ním dostane tzv.
term sheet, alebo sú podmienky toho financovania. A jedno z tých podmienok tam skoro je vždy, je to, že 150% vášho času musí byť na tejto firme. Vlastne nám zakazujú robiť hocičo iné. A to je preto, lebo veľa fondov, teda fond vlastne investuje nie do toho vášho produktu, ale do tých ľudí. Je to ten človek, idea sama o sebe nie je až taká dôležitá, ten nápad. Sú tí ľudia, ktorí ho rozvíjú. Že oni sú to človeka, ale nechcú, aby ten človek robil niečo inak, sa zameral na tú firmu, do ktorej oni investovali. Takže áno, rozvíjací nápad, tak pomaličky popri škole sa dá, ale keď už naozaj to spraviť biznis, tak to je 150% vášho času. A aj preto, keď vidíte, väčšina startupistov nemá deti napríklad. Lebo na to nie je čas. Pozerám otázky, pardon. Je dobré použiť Shark Tank ako zero experience a brať si sa ďalej rady. Shark Tank je sranda, ale treba si uvedomiť, že je to skôr entertainment ako niečo iné. Oveľa radšej si berte radi z týchto blogov, čo som sa náhodou, čo máte teraz, čo som na stránke avc.com, feld.com, je ich viac, ale keď čítate týchto dvoch, tak oni vždy, keď niečo super vidia na internete, tak to väčšinou posnú. To sú oveľa lepšie source nejakého experience a skúseností a veci, čo sa deje ako Shark Tank. Ale Shark Tank je sranda, ale to primárne si uvedomte, že to je zábava, to je entertainment, to není niečo, čo má pomáhať startupistom a tak ďalej. Takisto, keď už máte nejaké zameranie, každý má niečo iné, či ste veľmi dobrý programátor, alebo chcete robiť niečo v medicíne, či chcete niečo robiť v energetike, to je jedno, tak v tej oblasti sú potom špecifické resources online, kde sú či už blogy, či už proste nejaké newslettery a tak ďalej. A čítať veľa je dosť dôležité. A teraz sa to dá cez mobily, cez nejaké podcasty, proste, keď ste v električke, si to môžete čítať a tak ďalej. Možností je hrozne veľa a máme možnosť aj sa k nim dostať efektívne. A to je v čase, keď nepracujete, keď neštudujete, keď máte nejaký downtime, napríklad v tom, keď cestujete, alebo keď kráčate, keď idete behať, keď idete do gymu, napríklad idete do fitka cvičiť, môžete si dať nejaký podcast a počúvať. Je to hrozne super vec, ako konzumovať informácie. Počítam otázku. Otázka človeka, ktorý už na nejakom startupe pracuje, ale nevie sa dostať z tej idei do nejakej beta verzii. Takže vlastne v tom živote toho startupa ste v tom bode, že sa snažíte spraviť ten proof of concept, produkt, ten základ toho produktu. No v tom bode je treba, a toto je super na tom ekosystéme. Pred 10 rokmi, 5 rokmi na Slovensku tak nič neexistovalo a teraz je tu hrozne veľa ľudí, ktorí vám sú ochotní pomôcť. Zadarmo sa mi stretnú na kavičku a tak ďalej, vám ukážu, poradia a tak ďalej. Úplný základ sú tie coworking miesta. Tam pozrite si tie Facebook stránky, sú tam nejaké eventy, choďte na event, možno nájdete aj špecifický event k tomu vášmu problému, alebo proste choďte na hociaký event a potom si tam odchytíte tých ľudí, proste mám takýto problém, rozprávajte s nimi a je to úplne úžasné, ako na Slovensku sú tí ľudia ochotní pomôcť. A keď má ten konkrétny človek, čo si ochotne povedať, tak vám poradí, choď za hentým, choď sa týmto opýtať, napíše vám e-mail a tak ďalej. To naozaj je hrozná blbosť nevyužiť tie možnosti, ktoré tu pre vás existujú. A to sú to úplne na Česku týmito coworking spacami, alebo ísť na Startup Weekend, ísť na Startup Award a tam sa rozprávať s ľuďmi. Prípadne venture fondy ako Neurology a tak ďalej organizujú všelijaké eventy pre mladých startupistov na školách, kde tiež sú vám veľmi ochotní poradiť. Alebo keď neviete nikoho nájsť, tak choďte na stránku neurology.vc, nájdete si tam niekoho, napíšte im e-mail, až najhoršie sa môže stať, že vám neodpíše. Ale vlastne ste len v tom bode, kde ste boli predtým. Napíšte mne, ja vás môžem posunúť na ľudí, ktorí budú mať možno odpovedať na túto vašu konkrétnu otázku, ale využite tie možnosti, čo sú okolo, je tu veľa ľudí ochotných pomôcť. Ľudí ochotných, čo sú motivovaní pomôcť Slovensku a chcú rozvíjať Slovensko a celý Liv existuje presne z tohto dôvodu. A vám pomôžu. Takže využite, začať coworking, eventami a tak ďalej. Ešte máme čas na pár otázok. Jedna otázka bola, je dobrý nápad POU, ale neviem presne, čo myslíš ako POU. Tak Michal Maďar, keby si vysvetlil, čo myslíš POU, tak to veľmi rád odpoviem. Kým príde ďalšia otázka, tak ešte jedna sme sa bavili vlastne o dilution, sme sa bavili o opciách a teda napríklad, čo je B2C, B2B. A to je
som to hovoril trošku na príklade toho Staffina, taký jeden základný rozhodnutie startupu, že komu predávate vlastne ten váš produkt, pre koho ten produkt. A on môže byť pre konsumerov, takže to je B2C, to je business to consumer, takže priamo zákazníkom, alebo B2B, business to business, firmám. A to je úplne ináč sa správajú tieto firmy, pretože to je ináč funguje marketing, ináč funguje predaj, na čo sú alokované peniaze úplne iné, aká musí byť a aké to sú produkty a tak ďalej. Takže to je jedno z tých základných vecí, ktoré sa úplne od začiatku uvedomiť, že čo je tá vaša target skupina. Sú to zákazníci priamo, alebo sú to firmy. A dôležité, prečo to uvedomilo, veľa ľudí povie, že bude to robiť obidvom, ale na to skoro nikdy na začiatku nemáte času. Ja som na začiatku povedal takú vec, že ten runway je som povedal príklad 100 000 a 10 000 za mesiac, že ten runway štartovacie dráha je 10 mesiacov. A to sa môže zdať ako malé číslo, ale vôbec nie. To 10 mesiacov je celkom reálne štandardné obdobie, ktoré máte na to, aby ste vlastne našli ten trh a pre ten váš produkt a aby ten váš produkt začal zarábať. No a preto dôležitá vec je fokus, proste zameranie. Žiadne blbosti, jeden produkt. Kým nemáte jeden produkt, čo idete predať, tak žiadne nejaké extra features a tak ďalej. Najprv predať, potom pridávať extra veci. Hrozne veľa ľudí sa stráti hrozne veľa času tým, že pridávajú všelijaké externé možnosti na ich produkt, nejaké externé veci. Nie. Úplný základ, predať ten a potom môžete rozvíjať do šírky. Keď je človek na startupike, musíš mať nejakú konto predstavu. Môžete, ale nemusíte. A to je úplne super v tom, že určite tam budete daní do rôznych randomných tímov, proste náhodne budete určite do tímu a celý víkend bude mať nejakú tému a v tom tíme vlastne budete brainstormovať na to, aby ste našli tú vašu ideu úplne na začiatku toho víkendu, aby ste našli nejakú ideu, ktorá je vlastne ten prvý večer, piatok večer budete brainstormovať na to, aby ste našli tú ideu, ktorá pre všetkých v tíme funguje. Čiže môžete prísť so super nápadom, ale ten sa nebude páčiť vašim kolegom s tým, takže dá sa ako na začiatok, ale i tak sa ten tým na začiatku rozhodne, že čo chcete vtedy robiť. Ale úplne veľmi málo firiem naozaj vznikne zo startup weekendu. O tom to není. To ide o tom, že prejde si celým tým procesom od nápadu po vytvorenie biznis modelu, po to, ako sa to proste celý ten myšliaci proces toho, že ako prejdete z nápadu až pre biznis. A to je hrozne dôležité, lebo taká praktická skúsenosť, ktorú každý podcení, ale to, že to budete musieť mentálne prejsť každý ten krok, vám ukáže toľko vecí, ktoré problém môže v budúcnosti, toľko vecí, na ktoré musíte myslieť a ako je to naozaj komplikované, že je to na nezaplatiteľné. Ako ste v diagnóze presvedčili lekárov, aby sa zapojili? Ako to presne funguje? My sme v podstate taký Amazon pre lekárov. Tam si príde pacient, alebo teda možno nejaký príbuzný toho pacienta a na našej stránke si nájde lekára, má tam profil, musí brať hociakého a toho skontaktuje už s konkrétnymi otázkami alebo dátami a tak ďalej. Ako som presvedčil lekárov? Zatiaľ je to ťažké, ale jedna vec je to, že veľa lekárov chcú naozaj pomáhať ľuďom a my sa zameráme skôr na takých špecifických špecialistov. My nechceme mať napríklad ortopéda, chceme mať ortopéda, ktorý je zameraný len na chrbtice napríklad, ktorý robí len chrbtice, len na to sa zameriava a je v tom naozaj expert. Lebo príde k nám človek, ktorý má nejaký špecifický problém s chrbticou, aby sa mu naozaj vedeli poradiť. No a týchto veľmi špecifických doktorov nie je až tak veľa, ale väčšinou sú veľmi ochotní pomáhať. Ale samozrejme, to je veľmi dôležité, prvých pár rokov sme mali doktorov, ktorí to robili tak z tých altruistických dôvodov. Ale to nestačí. To musí dávať aj ekonomický význam pre toho doktora. A to je kvôli tomu, že on to dokáže tie altruistické robiť 2-3 roky, ale potom ho to prestane baviť, potom nájde niečo iného, zmotivuje, alebo na to nemá čas. A takže vy musíte aj ekonomicky motivovať na to, aby ten produkt, z toho produktu sa stala úspešná firma. Takže keď príde k nám doktor, super špecialista a nastaví si vlastnú cenu 100 €, tak bude často povedať, nastav si to viac, lebo viem, že tvoj čas, čo na to stráviš, je určite viac ako 100 € a ja chcem, to pre teba dávať ekonomický význam, lebo viem, že si to doktora chcem udržať aj 2-3 roky neskôr. Ale na začiatku to môže trošku jednoduchšie, aby som ušetril peniaze pre firmu, povedať, že OK, daj si len malú cenu a využíva to, alebo zneužíva to. Ale to je vlastne o tom, že musíte rozmýšľať vždy dopredu, ďaleko dopredu. Ako vás môžeme skontaktovať? Neviem, či je pri môjom profile e-mail, ale takto hovorím ľuďom z Leafu, kľudne ho tam môžete dať, môj osobný e-mail. Takže cez to, alebo ja to napíšem rovno sem, počkajte.
Veľmi rád môžem s otázkami, ak môžem, a ak nie, tak ich pošlem, tak aspoň možno sa pokúsim nájsť nejakého človeka, ktorý si nevie pomôcť. OK, tak ak už nebude ďalšieho, máme 40 minút, čo mi povedali super organizátor z LEAFu, že to je čas na tento webinár, tak ešte, ak teraz nepríde naša otázka až 10 sekúnd, tak to asi ukončíme. Že super, som rád, že ste sa pýtali super otázky. Kľudne ma kontaktujte, alebo kontaktujte ľudí, ktorí nájdete na stránkach a tak ďalej. Ako som hovoril, najhoršie, čo sa bude stať, že vám niekto neodpíše. A ste v tom istom bode ako predtým. Ale na Slovensku je veľmi veľa veľmi ochotných ľudí, ktorí vám s tým ochotní pomôcť. Pozrite si web stránky Coworking Space, majú tam fakt super eventy, ktoré sú často otvorené pre všetkých, čo môžu prísť. A good luck. Ďakujem.